že ako som z môjho mena spravil brand. Ja sa strašne teším, že sa to takto rozrastá a že fakt mám nejaký impact na spoločnosť, že fakt sa to deje. Fakt môžem ja dávať ľuďom rady o sociálnych sieťach. To je extrém. Teším sa na to, bude to moja prvá takáto vec, nebol som asi nikdy na nejakej takéto diskusii. Mňam. 14:39, ja vyrážam z Trnavy do Nitry. Ukazuje mi, že to má tam trvá 34 minút, tak snáď všetko stíhame pekne. No a v podstate teda idem hovoriť o svojich sociálnych sieťach, ako som si to vybudoval, ako som si to vymanifestoval doslova. Nemoderujem to, ja iba odpovedám na otázky a som zvedavý, že aký z toho bude mať celkový pocit. Toto sa bude diať aj zajtra v Piešťanoch, potom o 2 týždne sa to bude diať v Bratislave a ešte potom neskôr v Prešove a v Košiciach, čo je crazy. Ja už som v Nitre, stíham to len tak, za 4 minúty mám byť v Café Diaz a yes, a nemám stres, čiže mi nemám. Ideme, nestíham. A vlastne to môžeme aj teraz natočiť. Ľudia, čaute, toto je vlog 227 a akurát nemoderujem, sorry, už som ti zabral. Mám to za sebou, poviem vám viac po ceste domov. Ľudia sa zaujímajú o to, jak som sa dopracoval až do tohto štádia. Jak som vytvoril zo svojho mena brand. Čo mi to dalo, čo mi to zobralo. A fakt proste naozaj ma to bavilo. Bolo to super.